špeciálne zážitky huncúctva alebo niečo, čo vám chalani vyparatili? Je toho veľa. Strašne veľa. Ja hovorím, že napríklad treba podporovať študentov v ich kreativite, vymýšľať učiteľom všelijaké mená. Takže ja som ich mal strašne veľa a to mi tak utkvelo v pamäti, že každá tá trieda si nájde na toho učiteľa podľa toho, aké má gesta, čo robí. Ja im hovorím, že keď to nie je vulgárne, nech to vymýšľajú a nech to používajú, že to je úplne super. Aj to tak spája učiteľov. Moje, tak neviem kvôli čomu, ale Spider-Man alebo Pavúčik. Potom kvôli nečakaným písomkám ma volali aj Kat. Kvôli dlhým vlasom, niekedy som nosil, Sanchez a tak ďalej a tak ďalej. Je toho dosť. Takých zážitkov je veľmi veľa. Ja si spomínam napríklad na behy, keď zazvonilo obedovú prestávku. Tuto ako sa schádza z prvého poschodia, tam sú také točité schody, kde chalani skákali po neviem koľkých schodoch ako opice dole a bol vždycky ako zazvonilo, tak bolo počuť taký rachot najprv na chodbe, také dunenie sa ozývalo, všetko sa chvelo a potom tie dopady, tie skoky z tých schodov, tak to, na to si vždycky rád spomínam. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte možno jeden zážitok, taká tradícia, žiaci, prváci, po takom týždni, čo bývali na internáte, si našli na schodoch zviazané, čo je v schodoch, taká medzera, zviazané topánky do takých dlhých strápcov, ako im vyseli z vrchného poschodia až dakam dolu. Takže v niekoľkých strápcoch topánky vždycky ráno si tak našli. Raz za rok teda, začiatkom roka sa to zvyklo tak robiť. Tak tých hustiestiev bolo niekoľko. Boli to jednak nejaké také pokladovky, ktoré sme robili, kde teda po rozličných tých miestach po Šaštine sme teda poskrývali niektoré tie veci, niektoré indície. No a jednou takou poslednou bolo, že majú teda nejaký kód, ktorý mali získať od nejakého človeka, ktorým hovorili iba taliansky, tak tento majú teda rýchlo už potom zapísať do počítača, teda kto bude prvý. Tak boli dva také tábory, alebo teda dvaja, ktorí to tak, dva týmy, ktoré už teda takmer vyhrávali, kde jedni sa teda to taliančinou trápili a druhí si zavolali Don Ernesta Macáka, ktorý povedal, že ten pán hovorí v telefóne, preložte nám to. Tak ten si zobral telefón a teda preložili im to a tým pádom myslím, že aj vyhrali potom. Ostal ti aj nejaký taký špeciálny zážitok na toto obdobie tvojho života? Najviac mi tak odkoli v pamäti asi naše spoločné výlety, čo sme mali ako ročníkové výlety, kedy sme chodili na takú malú chatu, tu na blízkosti Šaštína, asi 10 kilometrov, a tá sme trávili stále pred Vianocami, týždeň sme si robili taký vianočný výlet, kde sme si my chalani sami navarili a napiekli koláče, pozvali sme miestne staré babky na večeru a na omšu a to bolo také veľmi príjemné spestrenie roka aj Vianoc celkovo. Zážitkov mám neúrekom tiež. Zážitky boli každý deň a špeciálne zážitky boli, keď tu boli púte, keď sme nejakým spôsobom sa zapájali do ich organizovaní. Zážitky som mal, keď som hrával na orgáne, keď som sa učil hrávať, keď som sa stretal s rôznymi ľuďmi, ktorí ma v tomto podporovali. Zážitkov bolo strašne veľa, takže to taký celý komplex vlastne tých udalostí, ktorý bol v rámci dňa. Ten program bol tak nabitý, že neustále sa dialo niečo nové. Tak akože také najčerstvejšie huncúctvo, čo vyviedli naši žiaci. A my sa teraz sme pripravovali na výročie, všetko sme čistili, umývali, upratovali. A včera večer, predvečer sviatku, asi nejakých 10 kľúčiek bolo napastovaných. Úplne spontánne, teda ideme skontrolovať všetky priestory. A tak ako pozrieme sa na túto miestnosť, pasta. A ideme do tejto miestnosti a dá sa. No tak naši žiaci majú skutočne do poslednej chvíle zmysel pre humor. Môžem povedať, že som tu stratil svoju mladosť, ale myslím si, že to nebola zbytočná strata. Veľmi rád spomínam na tieto začiatky gymnázia. Som si tu overil svoje pedagogické schopnosti. Ako salesián som tu prežil pekné roky s chlapcami a prežíval som to skutočne ako roky, ako by som sa vrátil do domboskových čias. No, jedno bolo spomínané aj na tom programe. Bola to vlastne taká hra, ktorú pripravili starší žiaci pre mladších. Keď v takej sérii otázok, kde jedni teda posielali
tých chlapcov, teda od jedného k ďalším. A na konci tej reťaze som bol ja, ako riaditeľ školy, kde mali chlapci preukázať svoju odvahu tým, že sa ma opýtajú, koľko stojí ryba. Samozrejme, žiadna ryba, o žiadnu rybu nešlo. Išlo o tú odvahu opýtať sa riaditeľa na takúto nezmyselnú otázku. Takže to je asi taká najsilnejšia spomienka. Dozvedel sa to jeden študent, ktorému teda som nevedel odolávať v zmysle toho evanjeliového systém neodbitnej vdovy. Pýta sa dovtedy, kým neodpoviem. Tak. A ja som vtedy podľahol a povedal som, že 7,50.